Nezúfajte, aj zo staršieho domu sa dá spraviť takýto krásny interiér. Náš interiér som sa snažila zariaďovať hlavne s pocitom útulnosti, aby spĺňal všetky štandardy pre našu rodinu, aby sme sa tu cítili príjemne. Ja čo veľmi obľúbujem, a tak je teda zariadený aj celý náš dom. Je to teda farba čierna, ktorú považujem za nadčasovú, ktorú kombinujem s prírodnými materiálmi, teda inklinujem k takému škandinávskému štýlu. A možno, že ste si všimli, v každej izbe sa snažím doplňať zelenú farbu, a to už či vo forme tapety alebo nejakého proste drobného predmetu, ale že vždy je tam teda zakomponovaná ešte aj tá zelená farba. Ak by ste mali 3 slovami opísať váš interiér, aké by to boli? Útulný, príjemný a neviem, že či môžem použiť aj slovo láskavý. Určite áno. Aké prvky tu dominujú, myslím, v rámci dekorácií? Mám rada drevo, teda aj dekor dreva, sú to kožušiny, deky, všetky materiály, ktoré vytvárajú takú príjemnú, takú ľudskú atmosféru, kde sa človek cíti dobre. Prečo tu máte tak veľa obrazov? Veľa obrazov máme preto, lebo malujem, alebo teda snažím sa malovať a tie svoje výtvory zakomponovávam teda aj do tých našich interiérov. Môžeme teda povedať, že ste taká umelecká duša a inklinujete aj k takému dekorovaniu, ja neviem, že stôl, alebo kuchyňa, alebo vyzdobujete, alebo toto nepreferujete? Určite áno. To je asi také, čo mňa najviac vystihuje, že pripraviť si krásnu stolovú tabuľu, lebo myslím si, že ten vizuálny podnet, že patrí k sebe aj pri tom jedle, takže určite áno. A toto je asi taká, ja to nazvem, že najväčšia uchýlka moja, dekorovanie stolovej tabule. Máte niečo vo vašom dome, čo by ste chceli zmeniť? Ak áno, čo? Áno, keďže tento dom má už 23 rokov, takže sú tu časti, ktoré už by som možno že zmodernizovala alebo skôr prispôsobila tomu štýlu, ku ktorému teda inklinujem. A je to teda spálňa, ktorá sa bude teda dúfam, že v najbližšej dobe inovovať, a taktiež kúpeľňa, toaleta. A sú to už len také drobnosti. Myslím si, že gro máme už zariadené tak, aby sme sa tu cítili veľmi dobre. Na záver rozhovoru sme sa ešte majiteľky spýtali, aká je jej obľúbená miestnosť v dome. A veľmi rada sedávam v kuchyni na gauči a rovnako veľmi rada sedávam aj v obývačke, pozerám do krbu. A zistila som teraz pri tejto otázke, ktorú mi kladiete, že veľmi rada chodievam aj do miest, kde sú teda naaranžované moje obrazy, že mi to robí nejak tak vizuálne dobre.